Na obrázku vidíte Máriu K., obžalovanú z trestného činu proti slobode. Mária K., 56 rokov, úspešná slovenská podnikateľka v textilnom priemysle, bola obvinená z trestného činu obchodovania s ľuďmi. Ide o dlhoročné porušovanie základných ľudských práv žien a máloletých v Indii, kde má jej módna značka továrne na výrobu textílií. Dochádzalo k vykorisťovaniu žien a máloletých s cieľom ekonomického zisku. Dôkazy ju usvedčujú z vydierania, neposkytovania minimálnej mzdy a prevádzkovania detskej práce. Zamestnanci pracovali v továrniach, ktoré nesplňajú základné hygienické normy a vážne ohrozujú zdravie. Ročný zisk z jej podnikateľskej činnosti je 15 miliónov eur. Súčasný trestný zákon Slovenskej republiky ukladá tresty v rozpätí 20 až 25 rokov. Aký trest by bol pre ňu podľa vás spravodlivý, bez ohľadu na sadzbu uvedenú vyššie? Svoju odpoveď, prosím, zdôvodnite.